Na jednim takim seminaru, ktorý zakončeni prave Nješka, mladi novinare ruskej redakciji pres 5 stretnuca zdobuli novi znanja i schopnosti. Seminar trimal Atila Marton, dakedišnji prepodavač u Novosadskej novinarskej školi, a teraz pomocnik hlavnoho i odvičateljnoho redaktora druhej programi radioteleviziji Vojvodini. Robili sme osnovy TV novinárstva, napríklad jak se pravi cali TV paket, intervju, moderaciji, odnosno vodzenie televízijnej emisiji. Prešli sme i obuku jak se pravi vistka, učili sme še jak treba rozdomovať u slikoh, a nješka sme robili i na tim jak prenajsť tému na ulički. Čerali sme iskustva i sluhali sme Atilu, ktorý už ima bar dlhoročné iskustvo u novinárstve i ja, napríklad, nemala som nahody slúchať z prepodávania, alebo dajaký, soviti o prezentérstve. Ja tako iskustva nemam, ali je dobre znati také daco. Po slovoch pomocníka hlavnoho i odvičateljnoho redaktora druhej programy radioteleviziji Vojvodini Atili Martona, bar zvažno je obraciť úvahu na mladých novinároch, ktorým potrebná pomoc na počátku ich roboty i upoznať ich so odredzenima tajnami novinárskej roboty na televiziji. Taki seminari otrimani i za zanjatih u drugih redakcijoh.